Dobre. Zdravím pani. RDA Range Day, Mustache Gear. Chcel som povedať Day One, ale však to je iba jeden deň, ne? Patričku, takú malú, vieš? Vater. No ale pozor, aby ti nevysičala, lebo ona, vieš, ak býva natlakovaná. Unterwassermann. Jak zákazníci, keď čakajú na púzdro. To je ono, kámo, to je ono. Vidíš, s kolibríkmi to plieskalo presne jak v Predátorovi, bracho. To znamená, že tie obchodné vzťahy sú na úrovni, na vysokej úrovni akčných filmov 80. rokov. Opa! Čau. Colibri Works, ne, to z nejaké by boli ornitológovia a ja to cením, bracho, pretože Mustache Gear čo sú barberi, ne? Barberi, zmrzlinári, retardi. Strašne budem cool, budem mať Colibri Magwell na puške, strašný frajer budem. Tak toto bude. To už ináč nebude, len takto to bude. Toto je jediná časť, ktorá tam ide a to ti pomôže lepšie tam dávať ten zásobník, lebo prednú časť nepotrebuješ, ty sa potrebuješ len tou zadnou časťou trafiť do tej šachty. Predvediem názorne. Išiel tam sám, ja som tomu nepomohol. AR-47 a AK-15. A keď ho do toho nabúraš, tak sa to samé uhne. Čo cením je soundtrack. Raz. Malo by to fungovať. Dobre. Damian. Mi Jacob povedal, že počúvaj, že požičam ti tatku, ale neviem, či ho môžem požičať. A keď som hrádal, tento mikrofón stal 17 €. Cíti, ne? A ten reset, Keby stroj do nohy, tak už nemá ako to. Už nepríde. Musíme sa navzájom postrieľať do nohy. No my sa snažíme zatiaľ. Ja mám ten... Samozvaný ponož. Keď strieľajú a nemáš slúchatka, ale otvoríš ústa, tak to je v pohode. A nakoniec sme aj tak došli kvôli tomuto. Jak jeden muž. Neviem, čo s tými dorami. Urobili sme si na čierno súťaž, ale nikomu to nehovorím. Samozrejme, nebol by to Mustache Stage bez build drillu. Ja už ani neviem, jak to bude, fuzz drill?
celkom pohode strieľajú, hovorili, že kúkajú náš obsah. Tak na záver mliečko. To máš na foták? Či jak kameruješ? Čo? Ja nepočujem. Ja už som ruky. Taký sa Počúvaj, počúvam. takže dojem do Ostravy, môžeme spumpovať ruky. Hej. Nebuchajte to, nepočujte sa.